Prajeme si krásny deň. Máme 7. júna, najkrajší deň nášho života. Sedmička to je pohyb. Zmena. Liečivá zmena. A dneska ja som od rana v pohybe, ešte som len oči rozlepila. Tak už sa niečo okolo mňa dialo. A to je presne ten dar, ktorý sme dostali z tej sedmičky. Pohyb, ale aj energia pomoci, a teda tej liečivej zmeny. Cesta k naplneniu je cez osmičku. K naplneniu cieľa dnešného dňa. Cez osmičku, a osmička to je sila, vášeň, rovnováha, vitalita, energia, odvaha, proste taká tá, aj hojnosť, hej? To je osmička. No a naplnenie, cieľ dnešného dňa je jednotka z 19, desiatky, a to je vykročenie do nového levelu. Tvorenie v novej kvalite. Hej. Tak preložené do praktickej reči. Dneska ako keby sme stáli na takej pomyslenej križovatke a vesmír, Pán Boh sa nás pýta, ktorým smerom vykročíš? Vyber si silu, vyber si takú cestu, kde pocítiš silu. Tak, vyberte si dobre. No a pozývam vás dneska na číslo hranie 1111, vysielame s Dankou. Dnes to bude o osobnej ročnej vibrácii 2, ak sa nemýlim. Tajú, bodyguardi. Kde pocítiš silu. Vyber si cestu vášne. Ak sa rozhoduješ medzi dvoma alternatívami, vyber si to, čo ti hovorí srdce. To, kde cítiš svoju vnútornú silu.